koktavý klokan, koktal, Coca-Colu v kokpite, koktavý klokan, koktal, v kokosovom, koktavý klokan, koktal, Coca-Colu v Už ideme? Už môžeme? Už ideme. Dobre. Vážení diváci, zdravím vás spred Národnej centrálnej banky hlavného mesta. Budeme svedkami strašidelného činu, pretože muž v stredných vekoch, kamaráti ho volajú Pišta, sa rozhodol ukončiť svoj život skočením z tejto najvyššej budovy. Bude to brutálny čin. Jeho lebka sa podľa všetkého rozblajzne na... Jaj? Ešte... Ja ešte nie je 7? Pišta, počkaj, tak ešte nie je 7. Vydrž ešte. Ja ti potom ukážem a ty skočíš. Ešte nie je 7. Ja škoricovník. Ja som zabudol. Kamaráti moji, ale ja som fakt nemal čas. Viete, kde všade som behal, ja som vybavoval, proste hore som bol na tom najvyššom oddelení, kde ponúkajú peniaze. Mali zavreté, tam bola veľká cedula, že už ne. Potom som išiel do tých dole som bol úplne, ani dole nikto nič nemal. Potom som bol na vlakovej stanici, tuto hlavnej, tam som zastavil dopravu celú vlakovú, že nech mi peniaze dávajú a nikto mi nedal lóvu, ani jeden jediný cent, nikto. Proste tu ľudia asi nemajú peniaze, alebo čo. Aj v banke ja som takto kýval na všetkých, nech mi dajú aspoň do prasiatka, ale Miško, fakt, ja som zúfalý človek. Ja neviem. Aj môj plat v ústave dávam takisto, odkladám si, ale čo mám robiť? No. Čo? Počkaj! Nie, ešte vydrž, ja ti dám pokyn. Ale teraz vlastne nenapadlo, že ak by taká cena útechy, že by ste sa pozerali spolu so mnou, ako Pišta chudák padne na tú zem, tak možno, že to by bolo celkom satisfakcia za tie love, ktoré nemám.